No, dobre. Tak, ahojte, ďakujem za privítanie alebo pozvanie na túto udalosť, na toto podujatie. Ja sa volám Miroslav Biňas, všetci ma poznajú pod menom Mirek a týchto 45 minút sa budeme spolu baviť na tému, ako sa dá s jazykom Python zvládnuť štvoročné štúdium na strednej škole. A tak v krátkosti o sebe, čaute, ja som Mirek a som pythonista. A medzi moje ďalšie dve superschopnosti patrí, že som tatko a že som učiteľ na Technickej univerzite v Košiciach. Čiže idem teraz rozprávať trošku o stredoškolskej problematike, nie teda o tej vysokoškolskej. Čiže aj napriek tomu, že neučím na stredných školách, tak mám ku tým stredoškolským učiteľom pomerne blízko. Bavíme sa, potom poviem niekedy na konci o jednej aktivite, ktorú zastrešujem alebo ktorú robím. No ale dneska to bude také veľmi, veľmi, veľmi špecifické. No a otázkou je, ale teda, že téma hovorí o tom, že s tým Pythonom by sa dalo potenciálne zvládnuť celé stredoškolské učivo, alebo teda 4 roky. No a otázkou je teda, že prečo by to mal byť práve Python? Hej, prečo nie Java, nejaké iné jazyky, ale prečo práve Python? A tých dôvodov by mohlo byť, že pomerne dosť, ale tak vypichnem také dva hlavné, ktoré sa nám celkom tak zídu aj v rámci tohto tu na toľku. A ten prvý z nich je, že ten Python sa všade uvádza, že on je taký, že parádny, nadupaný jazyk, ktorý by mohol byť, že to ten prvý, kde sa to bude teda, že učiť, lebo má pomerne strmú krivku učenia sa. Hej, čiže za krátky čas sa viete ho teda, že naučiť. Michael Kennedy v svojom podcaste zvykne tak vtipne akože hovoriť, že videl som také fajné tričko a bolo na ňom, že a naučil som sa programovať v jazyku Python, bol to celkom zaujímavý víkend. Hej, čiže víkend stačil na to, aby ste sa to teda naučili. Čiže to je prvá vec, čiže pomerne rýchla alebo strmá učiaca sa krivka. Aj preto, myslím, že v roku 2014 vyšiel taký jeden prieskum, kde sa uvádzalo, že väčšina amerických univerzít používa práve Python ako prvý jazyk na univerzite. No to je prvá vec. Druhá, možno, že trošku taká technologickejšia by mohla byť, že ten Python sa stal takým, že, alebo nie, že sa stal, ale je univerzálny programovací jazyk. No a čo to znamená? Viete v ňom robiť skripty, viete v ňom robiť desktopové aplikácie, viete v ňom robiť webové aplikácie, pchá sa dokonca na web, viete v ňom robiť mobilné aplikácie, čiže toto znamená, že univerzálny jazyk všade možne ho viete použiť. Hej, čiže úplne je parádny odrazový mostík, parádna vyjadrovacia schopnosť, kadekto by síce vedel povedať, že a čo JavaScript, čak ten ešte aj do tých prehliadačov ide, ale toto je taká, že trošku kontroverzná téma. Hej, čiže vieme sa o nej rozprávať, čo ja viem, že potom na pive, kľudne si ma odstavte, lebo o tom sa dá rozprávať veľa. Ja sa ale chcem venovať práve tomu, že prečo teda, že Python a prečo len jediný jazyk, prečo nie teda, že viacero jazykov by sa dalo robiť. A spomením niekoľko dôvodov. A potom budem uvádzať ukážky toho, že ako by to potenciálne mohlo vyzerať, alebo respektíve, že čo máte k dispozícii. Lebo to je obyčajne taký ten problém, hej, že máme tu na jazyk, máme tu stack, ale že čo použiť. Hej, lebo keď problém je, že choď do obchodu a kúp kečup a vy prídete pred regál a tam je kečup, tak je otázka, že ktorý si vyberete, hej. Či cena rozhoduje, či farba, či je čípoš, alebo není, no a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je problém, s ktorým sa tu potom zápasí. Takže prečo len jeden jazyk? Niekoľko dôvodov. Prvý je taký šarmantný, hej. Hovorí sa, že menej niekedy viac. A v tomto prípade to celkom platí. Jasné, my učitelia máme taký ten handicap, alebo takú tú cnosť, či ako to nazvať, že snažíme sa tie detiska naučiť čo najviac. Hej, čiže predstava taká tá utkvela je, že čím viac jazykov, tým viac žiješ, či ak sa to hovorí, či tým väčší programátor budeš. No to je ale somarina, hej, lebo ja som teda, že na vysokej škole učím v prvom ročníku detiska programovať v jazyku C, a teda stredoškoláci alebo stredoškolskí učitelia zvyknú hovoriť, no ale tak vy ste na vysokej škole, tam je to už iné. Hej, ale taký ten, že väčší vtip, že aký je rozdiel medzi stredoškolským študentom a vysokoškolským študentom a odpovedou sú 3 mesiace, tak stále platí. Hej, čiže tam ten veľký rozdiel není. A preto menej niekedy viac. Ak začnete, alebo teda, že ak to vezmete vážne a na tej strednej škole budete používať iba jeden jazyk, prináša to niekoľko výhod. Jednou z nich je, že
ak sa naučíte v tom Pythone programovať na začiatku a ďalej budete riešiť nejaké že pokročilejšie témy, tak už nemusíte začínať s novým jazykom a s jeho predstavením, ale jazyk už ovládajú a tým pádom sa môžete sústrediť na tie podstatné veci. Hej, dajme tomu, že idete programovať weby, tak nebudete sa učiť konkrétny jazyk, ja neviem, že Java alebo PHPčko, ale toto skipnete, lebo ten Python už vedia. A budete sa venovať tomu, čo je to HTTP, čo je to, ja neviem, HTML, kaskádne štýry, ako sa komunikuje s databázovým systémom a tak ďalej. Hej, čiže toto je jeden z takých tých veľkých dôvodov, hej, že ušetríte čas. A jasné, si pomôžem citátom Rudolfa Pecinovského, ktorý je považovaný za jedného z najväčších odborníkov vo výučbe hlavne objektového programovania. A on v jednom svojom článku, už síce pomerne staršom, ale platí to stále, spomínal, že štandardné kurzy miesto výučby programovania učia svojich čitateľov a frekventantov len syntax preberaného jazyka. A keď je málo času, tak je veľká pravdepodobnosť, že k tomuto skloznete. Zvyknem školiť aj veľké deti, teda vo firmách, a tiež len také, alebo teda, že tiež častokrát sú to, ja neviem, že začiatočnícke veci. Z hodokonosti aj teraz učím, že Python 101, že jak sa to v tom programuje, a oni síce povedia, že vedia skriptovať, či základy algoritmizácie majú, ale očakávajú podaktory, že keď prídu na ten kurz, tak a kde dostaneme prezentácie, teda slajdy. Čiže nie je podstatné, že koľko nakodíš, ale koľko slajdov stiahneš. A v tých slajdoch je obyčajne vysvetľované, že ako sa použije ktorá funkcia na čo, alebo teda metóda nad nejakým objektom. Čiže toto je jeden z takých tých, že častých problémov, ku ktorému aj my ako učitelia sklzávame. Hovoriť o jazyku, o syntaxi, neprogramovať, hovoriť. No a ja som, zúčastňujem sa teda, že projektu IT Akadémia a keďže nerobím alebo nepôsobím, že priamo na stredných školách, tak som si pomohol vlastne, že materiálmi, ktoré oni majú na webe a na jednej tej stránke ukazujú, že ako by mohla vyzerať taká tá, že ukážková trieda. A teraz nechcem hovoriť, len pre mňa to fungovalo ako nejaký taký, že dáta, z ktorých som sa vedel odraziť a pozrieť sa na to, že keďže ten projekt ešte stále trvá, dá sa povedať, že sú to najčerstvejšie údaje a že takto nejako by to mohlo vyzerať. No a z tých všetkých predmetov, ktoré tam oni ukazovali, tak som niekoľko vyhodil a zostal som pri týchto tu. Hej, čiže prvý z nich je algoritmizácia, čiže to je taký ten, že úvod do toho programovania. Potom tam riešia, obyčajne, keď som sa rozprával s učiteľmi, programovať objektovo, to už niekedy v ďalším štvrtom ročníku. Štandardom je programovanie webových stránok. Viac menej to sa týka asi, teraz neviem, či asi stredných škôl, to asi nebude úplne, že gymnázium. No a samozrejme taká tá, že populárna téma teraz býva IoT, po prípade programovanie mikrokontrolérov. No, a teraz, mňa tam zaujali také tie čísla, že boli štúdijné plány. Vo výsledku to bolo, že 66 hodín na ten rok a pozeral som sa na to, že koľko sa venujú takým tým úvodným témam, respektíve ani nie, že úvodným, ale handicap tohto prístupu, alebo nie, že prístupu, ale toho, ako to teraz vyzerá v tej akadémii a v tých jednotlivých kurzoch je, že každý jeden je reprezentovaný v inom programovacom jazyku. A ten pomer, ktorý tam uvádzam, tak len z toho, čo som tak vedel, že okom vydedukovať je, že koľko hodín z toho celkového počtu je venovaných tomu, že ako sa, ja neviem, píšu cykly v jazyku X a ako sa píšu podmienky v jazyku X. Hej, a čo to je premena a ako sa pracuje so štandardným vstupom a výstupom. Čiže toto sú len také, že urvaté údaje z tých syllabov, ktoré sa tam teda že nachádzajú. A ešte keď k tomu pridáme také tie, že úvodné keci typu, že jazyk Java je tu od roku 1991, medzičasom bolo toľko veľa verzií a každá sa vyznačovala niečím iným. Od verzie 1.4, či kedy máme tu na, čo to máme, kolekcie, hej, a tak ďalej. Čiže toto sa tam prihodí nejakých možno, že ďalších, ja neviem, do 8 hodín. Čiže z tých 21, čiže tak okolo nejakých, že 25%, sa dostaneme niekde na úroveň 30. A 30 už má veľmi blízko ku 33, čo je vlastne, že 1/3 toho kurzu venujete veciam, ktoré by sa dalo povedať, že to už by mali vedieť celé algoritmizácie. Ale nový jazyk, takže treba to prebrať znova. Takže robíme vlastne to, že venujeme sa syntaxi preberaného jazyka. Čiže tretinu kurzu, štvrtina a štvrtina kurzu sa venujeme tomuto tu. No a teraz, ten zaujímavý dopad toho celého, alebo dôsledok je, že toto sú 4 roky. Hej, čiže prvý rok je algoritmizácia, potom objektové, programovanie webových stránok a IoT mikrokontroléry. 4 roky. Ak tie, budeme považovať, že tá algoritmizácia, že tam je to všetko nové, hej, to ste sa naučili. V tých 3 rokoch, keď vezmete tie 3 tretiny a porátate ich dokopy, tak vám vyjde 1,0.
A to znamená, že z týchto 4 rokov, jeden celý rok venujete opakovaniu. Chápete? Hej? Lebo tretinu toho kurzu, plus minus, venujete tomu zase základom syntaxe v danom jazyku. Čiže ak budete používať jeden jazyk, ušetríte jeden celý rok, plus minus, hej, na to, aby tí ľudia vedeli prebrať, alebo tie detiská ste vedeli naučiť niečo nové. Čiže toto je jeden z dôvodov, prečo sa venovať, alebo teda, že prečo stojí za to sa venovať len jednému jazyku. Druhý dôvod. Keď programujete, tak používate vývojové prostredia. Klasika. Za každým, keď sú to 4 rozličné prostredia, je veľmi pravdepodobné, že pre každé z nich budete používať iné. Čo znamená nové klávesové skratky, nové spôsoby nastavení, nová organizácia projektu a tak ďalej a tak ďalej. Hej, čiže ak sa tomu vyhnete, zase ušetríte čas, ja neviem, na cvičeniach, neviem, ako to presne že vyzerá, že kedy sa to učí. Pamätám si, že keď ja som bol stredoškolák, tak sa ma pýtali, že čo sa stane, keď stlačím F5, alebo že v ktorom menu nájdem takú a takú položku. Dúfam, že to už dneska nevyzerá, hej, takto. Čiže ak budete používať jeden jazyk, s veľkou pravdepodobnosťou môžete zostať aj pri jednom prostredí. Jasné, nemusíte, hej? Lebo aj v tých prostrediach je to také, že sú prostredia, ktoré sú určené na začiatky alebo na také tie ľahšie projekty a sú prostredia, ktoré sú profesionálne, hej? Ale je zbytočné, dajme tomu, že používať rovno PyCharm, čo je teda, že najlepšie vývojové prostredie v súčasnosti na tvorbu projektov v Pythone. Pokiaľ sú tu nejakí VS kodiaci, tak vieme si to vykonzultovať, hej, vonku, ale PyCharm je tá odpoveď, hej, keď je to, že profesionálne prostredie. Jasné, nemá zmysel, alebo teda, že nie je, že zmysel, ale nie je nutné, aby ste toto používali na nejaké Hello Worldy, ale keď už začnete robiť webové aplikácie, tam už to zmysel má. Alebo nejaké, že zložitejšie objektové programovanie, tam už to má duplom zmysel. Hej, lebo už tá organizácia toho kódu není v jednom súbore a už to začnete rozbíjať na menšie a menšie časti alebo na ďalšie a ďalšie moduly, po prípade balíčky. No a rozhodne, ak ešte stále používate IDLE, tak najvyšší čas ho zmeniť. Máme tu paradnejšie editory pre začiatočníkov, teda Mučko alebo Tony. Tony vyzerá, že je výrazne živší ako to Mučko, ale ak vám movie hovuje, tak on je presne taký ten, že jednoobrazovkový, takže kľudne. Hej, čiže jedno ID má rovnako akože obrovské výhody. Alebo teda, že jeden jazyk znamená teda, že jedno vývojové prostredie, čo znamená zase ušetríte čas učiť sa nové klávesové skratky, hlavne keď tie neštandardné editory majú iné. Hej, že ja neviem, všade vo všetkých editoroch, keď stlačíte Ctrl a lomítko, tak vám zakomentuje riadok, ale Tony má na to Alt-3 či čo a Mučko má, neviem, Alt-C alebo nejakú inú klávesovú skratku. Hej, čiže to sú také tie, že bočné záležitosti. Dobre, jedno IDE. No, veľmi dôležitá vec je bus factor. Viete, čo je to bus factor? No povedzte, lebo ja som učiteľ, ja tomu nerozumiem, ja to len učím. Dobre, nie, povieš to, niečo vedel, ale ty si to... Aha, nie, nie. To je iné. Bus factor, takto? Bus, hej, že autobus. A Nýka vie. To. Je to číslo, ktoré sa používa práve že v IT projektoch alebo v IT firmách a hovorí o tom, že ako je konkrétna časť závislá od jedného človeka alebo od koľkých ľudí. A ten kritický moment je vtedy, keď bus factor sa rovná 1. Hej, čo znamená, že Jano je jediný, ktorý tomu rozumie. A bus factor sa to volá preto, lebo keď autobus prejde Jana, tá zmena hraty. No ale keď Jano príde na to, že bus factor na tú jeho vec je 1, tak to znamená, šéfe, počúvaj. Akože lepšie podnuky dostávam, ako ty mi tu dávaš. Hej, čiže dá sa s tým už potom kadejako narábať. A pre vás, no teda, neviem, že či ste tu riaditeľia, učiteľia, tak pre riaditeľov je toto tu na celkom dosť dôležitá vec. A je to viac menej veľmi podstatná vec asi viacej na gymnáziách ako na priemyslovkách alebo na odborných školách, bo tam by sa dalo povedať o tom, že OK, tá zastupiteľnosť tam nejaká by mohla byť. Ale je to taká tá klasika, že koľko matikárov máte na škole? Hej? No, asi nebude jeden. Ale koľko učiteľov informatiky, ktorí vedia v PHPčku robiť, máte? Hej? No,
tak tam to vieme asi počítať. A toto presne potom znamená, mne sa to stalo, koľko to bude, asi 10 rokov dozadu, že šéf mi povedal, že tam zháňajú, že niekoho, kto by mohol odučiť, lebo ten ich informatik, čo ich to učil, tak odišiel da kde heď preč, lebo bus factor 1 a lepšie peniaze dostal, tak že či by som tam nešiel to doučiť. Presne dôsledok tohto tu. Hej, že nezohnali rýchlo niekoho, tak po známych sme niečo vybavili, tak som sa bol pozrieť, že ako to vyzerá na strednej škole. A dobrý, to bol zážitok. Hej, ale toto je problém. Hej, čiže ak budete robiť jeden jazyk, alebo teda, že držať sa jeden jazyk, že všetci informatici, alebo všetci tí, čo učíte programovať tej detiska v niečom, tak bus factor sa tým pádom riadne zvýši. Lebo to už neznamená, že keď vypadne Jano, ktorý učil, dajme tomu, že tvorbu webov v Pythone, hej, tak pre Ferak tiež vie Python, nevie síce robiť tie weby, ale to už je len vlastne taká tá, že konkrétna časť alebo technologická odbočka. Jazyk zvláda, platformu zvláda, editor zvláda, hej, ale tam možno, že nerozumie úplne tým webom. Ale doučiť sa, teda, že miesto celého steku, čiže jazyk, editor, aj tá technológia, že doučiť sa iba tú technológiu je výrazne, výrazne rýchlejšie, ľahšie, lepšie. Čiže bus factor je dosť podstatný parameter aj v tom našom odvetitví, teda vo vzdelávaní. No a veľmi podstatná vec, ktorá tiež je to vlastne citácia Ruda Pecinovského z jedného jeho staršieho článku, tak on hovorí, že čo najskôr umožníte študentom vytvárať kódy. No a to sú tiež také tie, že štandardné kurzy učia syntax, C-čko je týmto hodne postihnuté, hej, lebo keď napríklad chcete urobiť len takú tú aplikáciu typu, že ako sa voláš, Jano, tak hello Jano, tak chvíľku to potrvá, lebo ten scanf to není len tak, že uložím do premene, ja tam potrebujem napísať ampersand. A čo je ampersand? Hej, podobný problém majú javisti, že hello world znamená public class hello, potom public static int, main a dačo. A až tak je potom system out println hello world. No ale čo znamená ten public static void main a ten public class, hej? To sú veci, že typu, že počkajte, že to teraz nemusíte rozumieť, to sa naučíte potom. To je ako keby ste učili čo? Šoférovať a tu raz ten chalanisko tam ide a pýta sa, že šéfe, pán učiteľ, čo sú tie placaté značky tam vedľa? Neboj, to nenechaj sa rozptýlovať, to sa naučíš až vtedy, keď už budeš šoférovať. Alebo teda, že šoféruje ma, počúvajte, tu sú také, že tri čiary, vľavo tam, jedna v strede, a to je na čo dobré? Nerozptýluj sa, vyber si, kde chceš, jazdi, naučíš sa potom, čo to znamená v praxi. Hej, čiže aj toto tu nám môže mať nejaký ten dopad. Hej, čiže čo najskôr umožníte vytvárať kódy, čo znamená, že ak som tu ukazoval tú tabuľku, jednu tretinu venujeme opakovaniu, ak budú vedieť už ten jazyk, teda po tom prvom ročníku, viete rovno sa začať hrať s nimi. Lebo poznajú editor, poznajú prostredie, poznajú, čo majú robiť, možno, že nainštalujú nejaký nový balík a idú na to. Už sú rovno v tej, teda už môžu rovno sa s tým hrať. Tak. Čiže toto boli také tie štyri hlavné dôvody, že prečo sa to oplatí robiť všetko, teda že pomocou jedného jazyka, alebo teda že v jednom jazyku, a prečo práve Python, hej, teda nejaké ľahké dva dôvody na začiatku, lebo je univerzálny, to je taká, že veľmi, veľmi dôležitá záležitosť. No a ja sa skúsim teraz pozrieť trošku bližšie na to, že ako tie štyri kurzy, ktoré tam boli uvedené v rámci tej IT akadémie, by sa dali teda že organizovať, teda že keby to mal byť že Python, hej, že čo máme k dispozícii. Tak jasné, ešte túto prehľad, že tej špeciálnej triede, že tak algoritmizáciu uvádzajú Python, lebo pamätáte, že strmá, učiaca sa krivka, všetci to používajú, moderné, to je mega šupa, univerzálny a tak ďalej. No a preto zostal iba pri tej algoritmizácii a ďalej sa nedostal, hej, aj keď mega šupa, univerzálny a tak ďalej. Objektové programovanie sa učí v Java, lebo Java je vraj objektová, orientovaná. Programovanie webových stránok sa drtí v PHPčku a potom plus nejaké že, ďalšie technológie, ktoré s tým webom súvisia. A IoT a mikrokontrolery, tak podľa toho materiálu to vyzerá na C-čko a blokli. Hej? A, no a poďme sa teda že na to pozrieť trošku bližšie. Tak čo sa týka tých úvodných kurzov, tej algoritmizácie, tak tam je to možno otázka toho, že ako toto robíte. Hej, že taký, teraz, no, či to nazvať, že old school, ale taký ten štandardný prístup, že OK, riešime nejaké algoritmické úlohy. Otázkou je, do akej miery tie algoritmické úlohy sú zase, že challenge pre tie detiska. Lebo viete, tak on príde ráno, či odchádza do školy,
Kto vie, že či vypol počítač, či mu neostal svietiť zo včera ešte, keď odchádzal z GTAčka a vy mu teraz čierna obrazovka a biele písmenka ukazujete, že takto vypíšeš čísla od 1 do 10. Aha, to je že cyklus, že opakujúca sa činnosť. Aha. Takže keď ja prídem domov a dám rovno 10 headshotov, tak to je opakujúca sa činnosť, hej? Čiže ten pomer čierna obrazovka, biele písmenka není taký sexy ako to GTAčko, ktoré tam má. Ale jedna vec, ktorá sa aj mne osvedčila, aj keď či už učím teda, že malé deti, alebo teda mladšie deti, alebo staršie detiska programovať, teda tých firemných, oných, tak stále najparádnejšia oblasť, kde sa to dá robiť, pre mňa vyšla, že robiť počítačové hry. Lebo to blíka, švíci, truby, hučí, takže tomu tie detiska rozumia. Že rozumejú, že tam netreba vlastne ešte donútiť ho, aby porozumel, čo vlastne ide robiť. Hej, že nejaké Erastonovo sito, alebo nájdi dvoch spoločných deliteľov, hej, no tak matematický problém. Ale keď tuto mám nejakého, ja neviem, Pac-mana, mám ho posunúť doprava a pozor, tam je stena, tak aby neprešiel cez ňu, tak to sú úplne iné problémy v porovnaní s tým, čo takéto že štandardné programovanie teda si vyžaduje. A dokonca bol som na jednom toľku, a teraz neviem si spomenúť, jak sa chalanisko volá, robí v Bohemke, myslím, že momentálne, a kedy si pamätníci si pamätajú Quadrax, myslím, že to bol autor. Tak on povedal také niečo celkom, že elegantné, že túto, že častokrát sú herní developeri lepší ako programátori štandardných informačných systémov. Lebo informačné systémy, no to je čo? No tak lognem sa, odhlásim sa, zobrazím túto stránku, veľa getterov, setterov píšem a občas cez ORM-ko vyťahnem nejaké dáta z databázy. A to je všetko, hej, a sortne, ale už na to mám nejaké metódy. Pri tých hrách to sú výrazne iné problémy, výrazne zaujímavejšie, a vidno, blíka švíci, truby hučí, a vo výsledku tí ľudia sú naozaj že šikovnejší z pohľadu toho, že čo majú robiť. Lebo vrajím, informačné systémy, tam sa to opakuje. Počítačové hry, no tak tam to je celkom zaujímavé. Sám sa vyjadril nejakým takým spôsobom, lebo som sa ho pýtal, že vzhľadom na to, že tak je mi jasné, že v tých firmách berú hlavne C++-károv, že z pohľadu mňa ako učiteľa, že čo vy, teda že očakávate od tých ľudí, že by mali vedieť. No, povedal, no, tak keby ten chalán akože nakodil, a teraz vymýšľam, Asteroids hru, tak ho berem. Hej, že to je pre ňho mierka, lebo to sú presne, že tie problémy, ktoré tam oni riešia, generovanie tých asteroidov, keď letí tá ona, vektorové one, hej, že proste to sú veci, ktoré sa tam riešia, aj to super. Hej, aj my, keď robíme, že zadania, tak ich robíme, môj pohľad, alebo teda, že môj... pohľad na vec je taký, že zadania majú byť že veľmi ťažké, lebo vtedy sa tie detiska naučia. Hej, to je jedno, že pri tom strávi 3-4 dní, alebo teda 2-3 týždne, ale že si to odsedí. Lebo programovať vieme, že musíte si to odsedieť. A čím sú tie zadania ťažšie, tým viac bude ten človek rásť. Nemusí dostať 100%, ale rastie. Hej, lebo tak čo sa nové naučí, keď to bude zase len Hello World, ale už 10. krát, možno že v 4. jazyku za radom. Hej, čiže tak. No, ďalšia vec, keď robíte tie hry, tak podporujete kreativitu. A mám jednu spriateľenú, jeden spriateľené gymnázium v Košiciach, kde sa poznám s učiteľkou z nejakých predchádzajúcich školení. Ma zavolala ku ním, tak akože odtedy akože príležitostne chodívam. A u nich sme tiež vyskúšali nejaké takéto veci a vo výsledku to presne bolo. Záverečné projekty, akože tam dominovali hry, respektíve tak pol na pol, myslím, že to bolo, že niektorí robili nejaké hardware projekty, ale druhí robili hry. A keď sa prevalilo, že ako sa robí v Unity, tak začali ešte robiť aj v Unity. To ich ale nikto neučil, hej, ale stalo sa to doménou. Lebo počítačové hry, lebo blíka, švíci, truby, hučí. Lebo tomu, ako sa to testuje, ako to vyzerá, tak tie decká rozumejú. Veľmi jednoducho sa chápe mechanika. A čo je zase, že parádne, keď príde domov a tatko sa opýta, no čo ste robili? Tak keď Erastonovo sito, alebo teda najväčší spoločný deliteľ, no tak nič, hej? Ale keď budete robiť, že hry, tak tatko je hneď prvý tester, ktorý to vie otestovať. A vidí, že parádne si to spravil. Ešte túto by si mohol urobiť niečo ďalšie. Hej? Keď robíme presne, že aj teraz, koľko mesiac dozadu som robil detský tábor pre jednu firmu, tak ten efekt toho to malo, že oni to robili aj doma a ukazovali rodičom, čo robia v onom. Hej, čiže zapojili celú rodinu, hej. Tak ale rodičia boli účastní toho. My sme s týmto začali niekedy na objektovom programovaní a tam to bola presne tiež taká tá otázka, hej, že učiteľská. No tak máte jeden rámec na tvorbu hier a teraz máme 200 študentov, tak to bude znamenať, že 200 rovnakých zadaní. No nie. Každý urobil jedinečné zadanie, aj napriek tomu, že používali rovnaký rámec, rovnakú knižnicu na to. Hej, čiže
podporujete kreativitu tým, že robíte hry, lebo hry sú vlastne aj o tom, že umožňujete tým detiskám rozprávať príbehy. No a nehľadiac na to, máme tu naše pomerne dosť veľký kopec vecí, ktoré sa dajú používať. Napríklad Reborg, čo je robot Karel, myslím, že niekto tu bude mať talk na túto tému. Pygame Zero, knižnica, o nej som, alebo ukážku som robil niekedy v 2019 a túto mám aj nejakú takú. Hej, že toto som myslím, že robil asi tu. Hej, že niečo takéto. Kvízová otázka, koľko to má riadkov? Takéto niečo. 800? 20? 120? No, tak hovorí, že 64, hej, že je vo výsledku. Čiže 64 riadkov čistého kódu, hej, že keď sa na to pozriem, tak to má 90, ale ono dráta medzery, komentáre, takže 64. A toto je niečo, čo sa dá v pohode. Ja som to tu kódil vtedy asi za 25 minút, tak jasne, asi sme nestihli všetko a popri tom som sa rozprával. Zažil som aj také toľky, že tie detiská nevedeli programovať, ale vedeli sme sa o tom baviť. Hej, že ja som to kódil v tom Pythone, ale oni mi povedali, že čo mám urobiť. Hej, že teraz takýto problém, že treba to posunúť, aha, keď má XY, tak túto pripočítame, tu odpočítame. Alebo túto potom som mal jak sa to povie, workshop, hej, tak niečo takéto sme robili, čiže Arkanoid, klasika, koľko má toto riadkov? Odhad. 100 pade. Dá niekto viac? Max 200. Hej, čiže to je 100 pade. No, dobre. OK, tak sa pozrime na to. Čiže cloc, game, tak hovorí, že 106. Hej. Samozrejme, akože toto sú také tie rýchlo kvásky a toto myslím, že ešte objektovo som robil. Hej. Aha, tu to bol ešte aj oný nejaký pokus z data klasy, ale tie tam nefungovali. Hej, čiže áno. To je pomerne a veľmi jednoduché, to je krásne, to je dobre sa s tým robí, akože veľmi rýchlo to viete oživiť a to je vlastne to, čo tie deti skažerú. Ukážete im, že naozaj túto napíšem dva riadky a už tam svietí oni, Pac-Man alebo nejaká tá gulička, to je balada. Blíkašvici truby húči, to je to, čo sa ráta. No a samozrejme, Minecraft sa dá ovládať tiež cez Python. Nepoznám veľmi ten Microsoftiacký, poznám skôr ten, ktorý je na Raspberkách. Hej, síce ten je licencovaný, že dá sa používať iba pre Raspberička, ale parádne sa s tým robí. Ja už som počul nejaké také názory, že viacej sa mi páči to, jak to je v tom Pythone na tých Raspberkách, ako to, čo robí Microsoft. Otvorená verzia tohto tuna sa volá Minetest, čiže to isté rozhranie, ktoré sa používa na programovanie toho Minecraftu v Raspberkách, sa dá použiť s Minetestom. A ten nainštalujete hocikde, to je multiplatformová záležitosť a je zdarma. Hej, na čo teda, že na Slovensku počítame for free. No, dobre, ďalšia vec. Objektovo orientované programovanie. Veľmi, veľmi podstatná záležitosť. No, ale niekto si myslí, že objektovo orientované programovanie to je iba Java a teraz no, otázka je, že ako sa pozerá na Python. Problém totiž to je, že Python je celý objektovo orientovaný. Hej, že ja keď tu napíšem niečo takéto, že pustím tu ePython a napíšem, že S, Jano je makač. Čo som teraz spravil? Čo? Vytvoril som objekt S. A akého je typu objekt S? String. A keď chcem ten string zväčšiť, tak čo musím zavolať? Také čosi. S.upper. Hej. A tento zápis vlastne hovorí, že na ľavej strane mám objekt S, na pravej mám metódu upper, čo vlastne znamená, že je to objektové programovanie, lebo ten string na ľavo je vlastne, že trieda, niekde zadefinovaná. Aj keď zase dá sa na to pozerať aj dvoma spôsobmi, hej, že toto je že inštančné volanie, že mám inštanciu toho objektu S a tuto viem volať, že cez statické volanie, že mám triedu string, na ňom zavolám upper a podhodím jej reťazec, na ktorým to chcem zavolať. Hej, ale to už také bočné záležitosti. Proste Python je objektový od píky, od podstaty. Všetko je tam objekt. Napíšete x sa rovná 7, tak to x je typu integer a ten integer je objekt. Alebo táto x, hej, že potom. Takže rozlišovať, že Java je objektová, jasné, priniesie vám akože mnohé benefity, hej, že interfejsy sú parádna vec, riadenie viditeľnosti, ktoré v Pythone nie je, hej, a nejaké ďalšie záležitosti, silne, no, to nemusíme rozvíjať, ale z pohľadu Javy, oni majú fantastický nástroj. Volá sa BlueJay a z neho vznikol Greenfoot. A Michael Colling, ktorý ho napísal, keď to bolo asi 98, tak on presne tieto prostredia sú určené na výučbu objektového programovania pomocou rámca, alebo pomocou prístupu Object First. Hej, že treba začať objektami. To je úplne úžasný prístup.
A pokiaľ ho nemáte ešte osvojený, myslím, že IT Akadémia práve to objektové programovanie rieši pomocou Greenfootu, tak sa na to určite pozrite. Hej, lebo to je prístup, ktorý je úplne že skvelý. Hej, že proste začínate, tam je to, čo som spomínal, hej, že keď urobíte Hello World v Java, tak je to public class, potrebujete vytvoriť triedu, v nej statickú metódu. A až tak viete napísať, že system out print line. Tam také niečo není. Tam rovno vytvárate triedu, rovno na ňu klikáte, že spraví inštanciu a, no, a bavíte sa. Hej, čiže hráte sa s objektami, lebo treba s nimi začať. Hej, čiže perfektné to je. Nám nechýba trošku, že niečo takéto nie je v Pythone. Aj keď viem si predstaviť, že kombinácia REPLu, čiže interaktívneho Pythonu, s nejakou knižnicou, niečo takéto by vedela zabezpečiť. A práve tá knižnica, ten Pygame Zero, keď vyšli prvé verzie, tak on to tam mal napísané niekde, že toto by to malo podporovať, ale mám taký dojem, že on to potom zmázal odtiaľ, hej, a nechal to tak, hej, Daniel Pope, no tak škoda, hej. Ale napriek tomu dá sa s tým veľmi pekne robiť. No, takže, ale... Pri tejto príležitosti možno, že spomeniem taký jeden mýtus, ktorý sa zvykne hovoriť, a to, že objektov-orientované programovanie znamená vytvárať grafické alebo GUI, klikacie aplikácie. Ja som s tým žil od strednej školy, hej, lebo tam sme čakali na učiteľa, že čo to C++ nás bude učiť, takže objektové programovanie, takže budeme robiť grafické či klikacie aplikácie. Aj potom, keď ja som bol študent a keď som bol neskôr doktorand a pýtal som sa študentov, že čo očakávate od toho objektového programovania, tak v prvom rade očakávali, že sa naučia robiť práve že grafické aplikácie, klikacie. No a toto tuto je, no, je to blúd. A ešte horšie je, ak... Vaše objektové programovanie vyzerá presne takto, že robíte klikacie aplikácie. A ešte horšie to vyzerá vtedy, keď to robíte pomocou, dajme tomu, že NetBeansy mali také grafické rozhranie pre návrh swingových GUI komponentov, hej, celých okien. Pretože v tomto prípade za vás celú tú robotu urobí práve ten dizajner, ktorým to naťaháte. Čiže áno, každé tlačítko je jeden objekt, hej, jedna inštancia. Každý ten frame, každá tá, ten view a neviem ešte, aké ďalšie komponenty tam sú, labele, hej, tak to všetko trieda je zadefinované niekde inde a vy urobíte z neho inštanciu. Hej, alebo teda, že upravíte si komponent, no zmodifikujete to trošku. A tie zadania potom aj tak vyzerali, hej, že spravte triedu, spravte informačný systém, knižnica, kde použijete aspoň 4 triedy a použijete dedičnosť aspoň jedno rozhranie. Tak vágne zadané zadania sme mali, hej, a takýmto spôsobom sme to robili, je to veľmi zlý prístup. Hej, že vo výsledku, ako keby tie detiska urobia tak 3-4 triedy, hej, aby splnili tie minimálne počty. Čiže z môjho pohľadu objektové programovanie je o návrhu. Sice je tam slovičko OOP, že P means programming, hej, ale je to vo veľkej miere o návrhu. To je úplne že iný pohľad, že najprv sa pozrieme na krabičky, že tie triedy, interakcie medzi nimi, kto bude čo potrebovať, aké správanie tie triedy budú mať, aké budú mať vlastnosti. Až potom to skodíme. Hej, ale je to o návrhu. A zase z pohľadu zhora, vy ste učiteľ, vy ste dizajner, čiže je na vás, aby ten návrh tej aplikácie ste urobili vy. A tým detiskám ste len ako keby ponúkali tú možnosť, že osvojiť si to. S týmto sme prišli, no koľko to bude, 10 rokov dozadu, robili sme to v Java. A jasné, boli kadejakí chytráci, že na čo nám to dávate, aby som to spravil lepšie. No, ukáž, ako to vieš spraviť, hej. Tak spravil to, baví švici, ale keď sme sa pozreli, že ako, tak rozhodne to lepšie nebolo. Hej, čiže obal predáva, no ale ak ich chcete naučiť, akože robiť veci dobre, tak to, obal vás nemá čo zaujímať. Ale práve tá vnútorná štruktúra. Čiže Python by default je objektový. Ak chcete robiť nejaké GUI v Pythone, skôr odporúčam, nerobte to ručne. Vezmite si nejaký dizajner, nejaký návrhár, ktorý ten dizajn urobí za vás. Tie aplikácie budú, jednoduchšie to budú študenti robiť, jednoduchšie to budete vyrobiť. Stiahnete si ako keby len tú definíciu toho a už budete riešiť vlastne, že ovládanie toho celého. Ušetrite kopec času. A ešte nehľadiac na to, obyčajne tieto dve role sú potom v praxi rozdelené. Že je osobitne človek, ktorý robí design a osobitne, ktorý robí tú aplikáciu alebo ktorý robí ten program. Hej? Čiže on poskytne design, vy vezmete ten design ako programátor a už to potom vlastne len spravíte, aby to fungovalo. Hej? Čiže k tomuto sa ešte dostanem, má to konkrétny názov, ale robiť, alebo teda, že baviť sa s tým, že robiť klikacie aplikácie ani dneska sa už veľmi nenosí, hej, keď všetko je na webe. No, čiže objektové programovanie, veľmi taká špecifická záležitosť. Aj ten, čo som vám ukazoval, ten Pygame Zero, tiež vás akože nenúti vás robiť objektovo, ale môžete. Hej, tým pádom, keď je to objektovo, väčší poriadok je v tom.
No, poďme ďalej. Webové stránky. Tak, parádna záležitosť, taká, že nechcem povedať, že srdcovka, ale prežil som si to. Hej, že tiež pred 20 rokmi som začínal s PHPčkom, všetci vtedy robili PHPčko, takže aj ja som robil PHPčko. Ale dneska, po 20 rokoch, keď už vlastne, že lietame do vesmíru opakovane, oné, rozmýšľame, že budeme stavať stanice na mesiaci, v 2007 vyšiel oný, iPhone, hej, tak po 20 rokoch rozmýšľať o tom PHPčku, že to je vlastne najlepší spôsob, ako detiska učiť robiť webové stránky, je omyl. A teraz, že prečo? Pretože z dokumentácie sa dozviete, že on je určený na tvorbu dynamických stránok. On tam ešte uvádza, že vraj skripty sa dajú robiť a používateľské rozhrania. Existoval taký pekný projekt, volal sa PHP GTK, pomocou ktorého ste vedeli v PHPčku robiť klikacie aplikácie. Ale už 6 rokov je mŕtvy. Hej? Čiže to je, možno, že v tej dobe, keď vychádzalo to PHPčko, to bolo zaujímavé, dneska už nie. Pamätám sa dobu, keď kadejaké skripty sa robili v PHPčku, ale dneska už máme na to tiež lepšie nástroje. Takže už to zostalo naozaj len doménou webu. A druhá vec je, učíte detiská jazyk, nový jazyk, ktorý je určený len na jednu vec. Hej, takže otázkou je, že koľko z tých detisiek, ktorí vyjdú tú vašu školu, to PHPčko budú robiť? Hej, že dali ste im dačo do života. Takže zase teraz spätne, prečo to neurobiť v PHPčku? Poznáte jazyk? Naučíme sa len nové veci. Hej, teda, že ako robiť weby. A ešte nehľadiac na to, videl som nejaké materiály, alebo takže videl som nejaké veci, tie, ako to vyzerá na stredných školách. A tuto je to práve taký ten problém. Mne to príde stále, že zastavil sa čas pred tými 20 rokmi. To bol čas, keď Jiří Kosák napísal knižku, že PHP tvorba interaktívnych internetových aplikácií. 99 rok. To bola Biblia v tom čase. Nič iné nebolo u nás. Hej, že toto, pokiaľ ste to mali, boli ste frajer. Perfektná vec. Dneska sa to dá stiahnuť zdarma úplne v pohode. Ale tie koncepty, ktoré tam už ukazuje, tak nie, že sú dneska prekonané, ale robia sa ináč. A robia sa ináč preto, lebo tie projekty, keď to robíte tak, že spôsobom, že džubem, šupem, tak sú neudržateľné. Dneska MVC a MTV je to, čo hľadáte, čiže Model View Controller, oddeliť vzhľad od kódu, o ktorom som hovoril. Čiže to boli tie najhoršie webové stránky, kde HTML-ko sa kombinovalo s PHP-čkom. Hej, lebo máte, šéf vám povie, že urob vianočnú tému. No, ty kokso, tak teraz, kde to začnem džubať, šupať do toho jedného súboru, kde to je, že míšung. Proste zase, je to o tom, že oddeliť model, teda dáta, ktoré sú v databáze, od tá MTV je určený pre weby, od templatey, čiže šablóna, že ako to má vyzerať, a view, ktorý tie dáta vytiahne z tej databázy a napchá ich potom do tej šablóny, nech sa to vyrenderuje v prehliadači. Čiže toto je koncept, ktorý máte, ako sa to robí a ktorý máte používať. Hej, čiže vlastne dalo sa povedať, že tá metóda formát nad reťazcami alebo f-stringy je taký jednoduchý príklad toho, ako by to malo vyzerať. No, poďme ďalej. Čiže webové stránky, a jasné. Čo sa týka Pythonu, tak tu vieme hovoriť o tom, že máme dva typy rámcov. Jeden sa volá, že mikrovebové rámce, to sú také, že neobsahujú dokopy nič. Majú pár kilobajtov alebo jednotky megabajtov, že majú akurát tak router a možno, že vôbec nič. A potom sú také, že plnohodnotné webové rámce. A to sú rámce, ktoré majú všetko. Admin, rozhranie, prihlasovanie, vlastné ORM-ko na prístup k databáze a tak ďalej. Ak ste sa bavili o weboch v Pythone, tak vždycky to bola debata o dvoch z nich. O Flasku a o Django. Flask je práve taký ten, že light, to je ten mikrovebový rámec, a Django je plnohodnotný. Ten má naozaj všetko. No až na to, že dneska zamútil vody rámec, ktorý sa volá Fast API. A čo je na ňom úplne fantastické, ten chalan ho urobil, ja neviem, teraz 3 roky, možno, že to budú. A on, keď ste ho robil, tak si zobral, že príklad zo všetkých aktuálnych trendov. Takže zobral niečo z Flasku, čo sa mu páčilo, zo Starletu, no, asynchrónne to spravil a toto je výsledok. Čiže vľavo je kód napísaný vo Fast API a vpravo je vo Flasku napísaný. Hej, a teraz, že nájdi koľko 5 rozdielov? Vidíte, hej? No, ten najväčší rozdiel, ktorý je tu neviditeľný, tak je ten, že keď urobíte ten HTTP dopyt a vráti sa vám odpoveď, tak vľavo typ odpovede bude JSON dokument a vpravo v tom Flasku bude HTML dokument. Hej, čiže, a to tiež trošku odráža tú povahu oboch tých rámcov, čiže ten Flask je ako keby, že primárne určený na tvorbu webových stránok a ten Fast API je primárne určený na tvorbu restového API. Ale aj v jednom, aj v druhom sa dá robiť to druhé. Čiže vo Fast API viete robiť aj webové stránky a vo Flasku viete robiť aj restové API. Zajtra budem mať webinár na túto tému, nie webinár, workshop, takže ak budete mať záujem, kľudne sa príďte pozrieť, budeme robiť Pokédex v tom Fast API.
Kdeže toto mám? Takto nejako to bude vyzerať. Ospravedlňujem sa za zníženú grafiku. Nie som grafik. Proste toto tu na hej, takto vyzerá. Čiže budeme si to vidieť prechádzať. Tuto si vyberete Charmander, alebo ten je parádny. Po prípade vyhľadávať si to budete vedieť. Hej, čiže niečo takéto, že jednoduché. No a teraz mi skúste povedať, že koľko riadkov kódu to bude mať. 200 pade. Prvá ponuka, hej? Takto iný? 50. To je rozdiel. No, takže 3, 2, 1. 68. Hej? Čiže uvidíme, či to stihneme urobiť zajtra. Každopádne, ak nestihneme, tak tuto máte, vlastne urobil som to taký ten že návod, postup, že ak nestihnete so mnou, tak si to môžete dorobiť potom doma. Hej, a prejdeme si komponenty, čiže ja som pripravil už tie to používateľské rozhranie je tam. Môžete sa teda, že s ním teda, že potom pohrať doma. Hej, čiže budeme sa venovať zase iba kódu, šablóny sú nachystané, aj databáza je k dispozícii. No, posledná kategória boli tie IoT a mikrokontrolery. Tu 20 rokov dominuje teda, že Arduino. Hej, že nie je o čom. Hej, že proste je to tiež univerzitný projekt, oni nám ukázali, alebo teda vďačíme mu za to, že ako vyzerá dneska ten maker svet, urob si sám svet, hej, lenže za 20 rokov, jak som spomínal, kade čo sa stalo, iPhony prišli a neviem čo, takže dneska už to není najlepšia voľba a rozhodne nie je najlacnejšia. No a Python, čo sa týka z pohľadu že tvorby tých komunikácie s hardverom, tak máme niekoľko verzií toho Pythonu. Napríklad MicroPython, CircuitPython, keď robíte s Raspberry-kami, tam sa dá robiť s GPIO Zero. Po prípade existuje dokonca taká veľmi micro-pidi verzia Pythonu pre Arduino s názvom Schneck. Hej? Lebo MicroPython má nejaké že limity na to, aby to tam mohlo bežať. No, a teraz tam je zoznam niektorých len takých tých, že najviac populárnych mikrokontrolérov, na ktorých to teda, že beží. A ja tu mám také krátke demo, ale že dochádza mi čas, tak som myslel, že budem volať nejakého, že dobrovoľníka. Tak mám tu takéto, že pekelné zariadenie, to nebudeme robiť zajtra, aj keď som pôvodne plánoval, len chcel som, že aby tam bolo čo najmenej káblov. Tak toto je, že mikrokontrolér, tam je, že LEDka, a tuto je nejaký, že senzor teploty. Hej, a keď ho začnem teda, že fúkať doňho, tak ak ešte nestratil spojenie, a nestratil, hej, takže budem vidieť, že ako sa refrešuje. No a keďže ľudské telo má teplotu, nejde okolo 36 zhruba, keď ste že normálni. Keď nie ste normálni, tak máte 24, to ale znamená, že ste mŕtvi. No a vidíte, že dole je teplota graf, hore je teda, že vlhkosť. No a veľa kecám, potrebujem dosiahnuť, myslím, že 32 alebo 33 a vtedy mi zasvietí LEDka. No, ale toto je taká tá ukážka, že ako vyzerá vlastne, že IoT v praxi. Lebo Arduino, no tak Thing by sme už mali, to je ten Internet of Things, ale kde sú tie internety? No, tak tu sú. No, neklesaj. No, dobre. No, tak, daj ak tak. Hej. Otázka je, že zase, koľko to má riadkov? Kódu. 70. A teraz neviem, kde mám zdrojak, takže budem si vymýšľať. Myslím, že okolo 70, keď sa tam odráta, ale to bolo asi plného kódu, čiže niekde okolo 40-50 by to mohlo mať, hej, že keď odrátam tú režiu. Tak zajtra budeme tiež robiť niečo podobné. Tuto s MicroPythonom akurát budeme sa hrať so zabudovanými senzormi tam, čiže vyfasujete akurát LEDku a jeden kábel bude trčať. Hej, a budeme sa hrať, že otvorené, zatvorené dvere, budeme tam s magnetkou behať a LEDka bude občas svietiť. A keď tačnete to, tak sa budú diať tiež nejaké že divné veci. No a tuto je, že ak náhodou nestihnete, alebo budete to chcieť zopakovať doma, tak tu je celý akože návod, že ktorým zajtra si prejdeme. A okrem toho myslím, že práve teraz beží oni, nejaký workshop na túto tému. A spomeniem ešte jednu vec. Keď mal som takú výzvu, že počas toho covidu sme robili že IoT kurzy, a čo znamená, že to celkom sranda, hej, že robiť s hardverom bez ľudí a teda, že bez hardveru, tak ma napadlo niekoľko nápadov a parádny z nich bol práve že SenseHead, čo je vlastne rozšírenie nad Raspberry Pi, ktoré sa tam osadí, či nejako shield v Arduinách. Je to špeciálny hardware vyrobený pre súťaž Astro Pi, teda posielajú sa tie kódy na ISS stanicu, tie, ktoré teda, že to vyhrajú. A otázkou je, že ako sa na to pripojiť, hej? Alebo teda, že ako sa na to pripraviť. Takže pokiaľ nemáte hardware, ktorý stojí okolo 40 eur, viete to robiť, že online. Existuje na Trinkende emulátor a existuje desktopový emulátor, ktorý vyzerá asi takto.
Hej, a perfektné je, že to viete spustiť aj u seba doma. No, síce na Windowsoch som to neskúšal, na Linuxoch, hej, ale musel som to trošku upraviť, čiže keď im pošlem oný kód do Gitu, update, tak by ste si to mohli použiť aj vy. Lebo viete, že ako v bežnej prevádzke odsimulujete to, že máte 50 stupňov, hej, alebo že tlak dosiahol takúto nejakú úroveň. Tak tu si to viete tými slidermi pekne akože ponastavovať a dosiahnuť tú cieľovú hodnotu. Alebo môžete si nahrať ako keby vy ako učiteľ nejaký scenár a tým detiskám to potom posuniete ako súbor a oni si to budú prehrávať. A tie svoje kódy budú teda testovať. Hejže, ten kód je úplne jednoduchý. Že keď túto máte SenseHead emulátor, importnete z neho objekt SenseHead a keď ho budete zrazu púšťať potom na serióznom hardveri, tak ten kód sa zmení len na tento. Hej, a túto, čo to tu mám, nejaký ten kodík, tak môžem to tu nás pustiť, hej, že toto je on. No a teraz, že keď to tam nakopí pastujem, tak rýchlo vytvorím ten oný objekt, tak, tak by to tam beží. Hej, že viete sa s tým krásne, krásne hrať. No, aj keď teraz, že momentálne silne vám odporúčam ísť do tohto. Hej, s ESPčkami je problém, že ten čip je síce jeden, ale tých dosiek je milión. Hej, a teraz musíte si veľmi dávať pozor na to, či máte s 38 nožičkami alebo s 10, že či to je ESP32, či to je S2, C3 a že čo to vlastne znamená, hej, že o aké vlastnosti prídete. Toto je super. Stojí to 8 eur. Je za tým Raspberry Pi Foundation, je to Raspberry Pi Pico osadené Wi-Fi modulom. Vyšlo to teraz v júli a nedá sa to kúpiť. Hej, takže treba počkať. No a na záver už iba jednu vec. Čo je toto? To je čo? Áno, to je Excel shit. A prečo to uvádzam? My sme rozprávali o 4 predmetoch, ktoré tu nejak tak akože dominovali, ale to mega šupa je práve, keď to všetko viete prepojiť. Čiže ja neviem, máte hru ste urobili a urobíte ako hardware nejaký, že diaľkové ovládanie. A teraz je otázka, že cez čo. Alebo čo to tam je, ovládanie cez hardware webovú stránku. Čiže kliknem a dačo zasvieti niekde. Hej. Alebo keď máme deň otvorených dverí, tak pustíme, že Minecraft a urobíme k nemu diaľkový detonátor. Hej. Čiže také veci sa dajú. Alebo tento Excel sheet, čo tu je, tak tie dáta proste niekde zavesíte. V tom Pythone detiskám ukážete, že dá sa to stiahnuť a cez Pandas to spracujete. Lebo Pandas, taký ten prívlastok toho je, že to je vlastne Excel v Pythone. Tak prečo sa majú že celý čas učiť možno, že toto, keď tu im viete ukázať, že to isté viete spraviť a ešte viete s toho dianím, že generovať reporty, plánovať tie operácie, hej, že tam sa tie dáta súkajú, vy to stiahnete v pravidelných intervaloch, zošrotíte, vypadne vám z toho nejaké PDF-ko, alebo teda nejak predspracujete ďalší CVS dokument. Hej? No. A to je všetko. Pretiahol som trošku čas, som spomalil, keď som videl, že koľko ho mám a nevyšlo mi to. Hej, tak sa ospravedlňujem. Ja ešte na záver jednu vec. Stojím za podujatím, ktoré sa volá Namakaný deň. Je to taký voľný preklad z anglického Maker's Day a ako pri veľa akciách tohto typu, aj toto nám prerastlo cez hlavu, cez COVID sme štartili tzv. Že namakané webináre a mnoho z tých tém, aj o ktorých som rozprával, tak v tých webinároch nájdete. Hej, čiže je to taký odrazový mostík pre mnohých, alebo teda hľadáte, že materiál, ako sa to robí, tak tu sa kľudne môžete pozrieť. Najbližší plán máme teda, že Vianočný stromček sme robili teraz prvýkrát, že niekoľko škôl sa zapojilo, alebo teda jednotlivcov, že dali si na okna Vianočný stromček a z jedného webového rozhrania sa to ovládalo. A teraz ešte máme taký nápad, že Code Week 2022 by sme sa chceli zúčastniť tiež nejakou takouto, že celoslovenskou aktivitou. Uvidíme, hej, že ak nám to vyjde, lebo október je už za rohom. Takže ak náhodou, kľudne tu sa teda že dostanete a ak máte nejaké otázky, tak sa pýtajte. Tá prezentácia je tu. Mikrobit je programovateľný mini počítač, ktorý ti dovolí prepojiť informatiku s kreativitou. Dá sa programovať veľmi jednoducho a ovládať tak, aby robil presne to, čo chceš. O pár minút sme zvládli rozsvietiť vlastný obrázok na displeji a o chvíľu sme už obrázky diaľkovo prepínali druhým mikrobitom. Mikrobit má v sebe aj super vychytávky, ako sú tlačidlá, senzor pohybu, kompas a teplomér. K
mikrobitu, ale môžeš pripojiť množstvo ďalších vecí. Tu programujeme, aká animácia sa nám má ukázať na LED pásiku. Ja som na ňom naprogramovala dúhu. Teraz programujeme podľa nôt kohútika jarabého. Najlepšie na mikrobite je, že si viem vytvoriť napríklad blikajúceho robota alebo gitaru, ktorú ovládam tak, že ňou zatraciem, alebo futbalovú bránku, kde mi mikrobit počíta, koľko gólov som dala, alebo kúlové svietiace topánky a tisíc ďalších vecí, ktoré ešte len vymyslím. Mikrobit je hračka, ktorú schováš do dlane a vytvoríš z nej čokoľvek. Tak čo s ňou spravíš ty? Každých 60 sekúnd si 28 tisíc ľudí predplatí službu Netflix. Odošle sa 197 miliónov e-mailov, stiahne sa 414 tisíc aplikácií a ukradne niekoľko tisíc hesiel. Na internete sa toho deje veľa. A všetko najdôležitejšie sa dozviete na Živé.sk. Živé.sk. Technológie ľudskou rečou.